Viete si Alexandra Bártu predstaviť, ako šéfuje hotelu alebo riadi penzión ako recepčný? Asi áno, veď v legendárnom sitcome Hoď svišťom si recepčného aj zahral. Jeho najnovšia seriálová úloha má k hotelierstvu tiež blízko. Chce sa ešte niekto niečo opýtať? Nie, ty už nie. Je to dobrá funkcia manažovať hotel? Neviem. Predtým si bol recepčný v Hoď svišťom, pamätáš si to? Áno. Zostali sme tu sami. Zahrieme sa. Výhodou herca je najmä to, že môže byť každý deň niekým iným. Najnovšie si Nusi Bárta zahral úlohu manažéra luxusného hotela. Každé zamestnanie má svoje čaro, predsa nie? Takže ako recepčný, jak som sa volal, Ďuro, som si naplno užíval a užíval som si aj manažera. Nielen, že vás všetkých prepustím, ja vám aj zosobním škody, ktoré napáchal ten váš podarený recepčný. Len pre poriadok, ktoré škody máte konkrétne na mysli? Ale že či by som chcel byť akože manažer 5-hviezdičkového alebo 4-hviezdičkového hotela, to akože neviem, asi nie. To by ťa asi nebavilo, hej? Lebo to je veľká zodpovednosť? Radšej sa na ňo zahrám, no jasné. Všetko v pohode? Hej, musím bežať. Erika Barkulová, televízia JOJ.